Vítajte. V dnešných zaujímavostiach ku káve sa dozviete, že morský čert príde pri párení o všetky orgány okrem semeníkov a o žene, ktorej výhra miliónov zničila život. Samec morského čerta stráca svoje vlastné orgány a stáva sa sexuálnym parazitom, ktorý na požiadanie poskytuje samici spermie. Samica čerta môže priživiť viac ako jedného samca. Keď mladý, voľne plávajúci čert stretne samicu, zahryzne sa do nej svojimi ostrými zubami. V priebehu času sa samec fyzicky spojí so samicou, napojí sa na jej kožu a krvný obeh a stratí oči a všetky vnútorné orgány okrem semenníkov. Samica nosí na tele aj 6 alebo viac samcov. Eiffelová väža sa počas leta, kedy teploty dosahujú až 40 stupňov, zvyšuje až o 15 cm. Extrémne teplo spôsobuje rozťahnutie kovu na základni, čím sa zväčší výška aj šírka 300 metrov vysokej veže. Spôsobuje to tiež odklon vrchnej časti veže od slnka až o 18 cm. Tonda Dickerson čelila 10 ročiam súdnym sporom, streľbe a pokusu o únos svojho bývalého manžela. Potom v práci dostala na miesto sprepitného žreb do lotérie. Neskôr zistila, že vyhrala viac ako 7 miliónov dolárov. Ale Tondiny kolegovia mali inú predstavu o jej výhre. Obvinili ju, že porušila sľub, ktorý dal iným čašničkám, že sa podelia o akúkoľvek sumu zo sprepitného. Bohužiaľ, americké zákony sú občas bizarné. Súdu trvalo len 45 minút, kým rozhodol v jej neprospech. Matka Jackieho Chena bola pašerákom drog a jeho otec bol špión. V skutočnosti sa jeho rodičia stretli, keď jeho otec zatkol jeho matku za pašovanie ópia. Keď bol Jackie na návšteve u svojho otca Charlesa Chena v Austrálii, akčná hviezda sa dozvedela, že má dvoch bratov žijúcich v Číne. Jeho otec mu prezradil, že bol kedysi nacionalistickým špiónom a šéfom gangov, zatiaľ čo jeho matka Lily Chan bola obchodníkom s ópiom a legendárnou gamblerkou v Šanghaji. Mŕtvým telám môže naskakovať husia koža, tie drobné hrbolčeky, ktoré cítite hlavne na rukách, nohách a krku, keď vám prechladne alebo máte strašidelný pocit. Je to fascinujúce, pretože mŕtvoly necítia ani chlad, ani iný spúšťač, ktorý im privodí husiu kožu. Rusko a Spojené štáty od seba delí len krátka vzdialenosť, no z časového hľadiska je od seba vzdialený 21 hodín. Najbližší geografický bod medzi hranicami Spojených štátov a Ruska leží v Beringovom prielive v Tichom oceáne. Medzi stredom Sibíry a štátom Aljaška sa nachádzajú dva malé ostrovy. Na severe leží Čukotské more a na juhu Beringovo more. Oba ostrovy oddeľuje medzinárodná dátumová línia, ktorá je zároveň hranicou medzi Ruskom a Spojenými štátmi. Tieto dva ostrovy oddeľuje len 3,8 kilometra. V japonskej kultúre je odpad často minimalizovaný, najmä v potravinách, odrezky sú prerobené na lahôdky, stonky rastlín sa nevyhadzujú, ale robí sa z nich čaj. Niekedy sa zvyšky premenia na umenie, ako napríklad tieto obrie sochy z ryžovej slamy na každoročnom festivale Umenia Vara. Jeseň je obdobím zberu úrody a v oblasti produkcie ryže v Niigata na západnom pobreží sa zvyšky ryžových slamiek využívajú mnohými spôsobmi, ako krmivo pre dobytok, nahnojenie a v tomto prípade sa premenili na umeleckú atrakciu. A sme na konci tohoto videa. Veríme, že sa vám video páčilo a podporíte nás lajkom a odberom. Vidíme sa pri ďalšom videu.